Som to mal nechať, že? Už? Dnešným hostom je Peter Althoff. Peťko, ahoj. Čau, ahoj. Základná otázka, Explo. Ešte si vlastne Explo, alebo už nie si Explo, alebo ako to vlastne máš? Ja neviem, to asi tak záleží od toho, že v akej komunite ľudí sa pohybujem. A tak ja som vďačný za svoje meno. Aj tá prezývka stále vlastne je používaná, takže jedno s druhým. Čo vlastne teraz robíš? Akože dlho si bol youtuber, teraz máš vlastne čo? Ešte stále to máš? Ako to ty máš? Vieš čo, rozmýšľal som, že sa k tomu YouTube ešte tak nejak čiastočne vrátim, lebo mi to trošku chýba. Ale primárne sa venujem, že sociálnym sieťam a do toho také nejaké svoje projektíky, že budem teraz začínať v rádiu, budeme otvárať s kamošmi pizzerku, komiks vydávame a niečo som v telke robil. Takže že všade kúsok, ale akože nemám taký nejaký úplne že obrovský svoj projekt. Ja keď som točil YouTube videa, že to bola priorita číslo 1, viac sa venujem takým rôznym veciam, čo ma bavia. Asi ťa to teraz baví, takže asi poďme si prejsť možno tú cestu, že si sa dostal až tam, kde teraz si. To znamená, lebo akože áno, podľa mňa veľa ľudí, aspoň väčšina ťa pozná ako youtubera, ale ako si sa vlastne k tomu celému dostal? Takže kde to začalo? Bol to sichravý útorok v Prievidzi. Ešte ja som prvé video nahral asi v roku 2011, v januári niekedy, že ono to už je aj celkom doba. A začalo to tak nejak, že som chcel ukázať kamošom na internete, že jak sa mi niečo podarilo v nejakej hre, čo som hrával. A tak som to spravil, natočil, zostrihal. A potom znova, učil som sa, jak sa to strihá, jak tam pridať hudbu, jak tam pridať veci. A to bol vlastne rok 2011, čiže moc ľudí nič na ten internet nepridávalo, takže pár ľudí to kúkalo. A mňa hrozne prekvapilo, keď mi potom písali, že kedy bude nové video. A ja hovorím, že čo ja viem, kedy bude nové video, však tak proste tak, keď niečo natočím. A oni to tak chceli. Ja si hovorím, že tak to je dosť cool. A mne to vlastne vtedy v 2013, že 2 roky som sa s tým takto hrajkal a v 2013 už to sledovali nejakí ľudia, čo sa postupne nabalovali. A tak som si povedal, že mohol by som že to tak nejak skúsiť pravidelnejšie, že vytvárať a tak nejak za cieľom naozaj, že baviť tých ľudí a nielen seba. A tak nejak to vlastne začalo, že som vlastne utekal na internet si tvoriť veci, lebo ja som sa dosť hanbil v tom nejakom reálnom svete sa tak nejak akože tvoriť a ukazovať. A tu na tom internete mi to pripadalo ako také bezpečné miesto, lebo dostalo sa to len k ľuďom, ktorých to zaujímalo a všetci sa z toho tešili, že tam niečo je. Čiže som sa cítil tak slobodne a tvorcovsky tam. Potom si teda dlho vlastne robil tieto YouTube videá a potom si povedal, že s tým sekneš, alebo ako vlastne? Prečo si skončil? Vieš čo, mal som takú sériu videí, ktorá bola že super úspešná, ale super náročná na tvorbu, že to vyžadovalo nielen teda moju plnú pozornosť, ale aj kopu kamošov okolo, lebo bola to taká komunitná záležitosť, že sme spolu chodili a robili veci a všetko. Furt sme hľadali nejaký väčší extrém, že čo vymyslieť, ako to spraviť ešte väčšie, ešte zábavnejšie, ešte viac smiechu, ešte viac ľudí, ešte viac peňazí, aby to stálo. Čiže ono to jednak, že bolo hrozne úspešné, bavilo to ľudí, ale na druhej strane to bolo strašne vyčerpávajúce a takto na konci roka vlastne som ešte toto potiahol a tak nejak si dal január pauzu a zistil som, že jak dobre. A už som sa k tomu úplne že naspäť nedostal. Akože boli tam nejaké pokusy, že niečo som občas natočil, ale už nič pravidelne a začal som sa venovať iným veciam, iným projektíkom. Zaujímavá, teda už si to je najjemne naznačil, ale teda tvoje aktuálne živobytie, čo vlastne teraz žiješ reálne? Z ruky do úst. Nie, vieš čo. Tak viac menej, že časť príjmov tvoria stále reklamy na Instagrame, spolupráce, takéto veci. A druhú časť tvorí nejaké podnikanie. Čiže mám tam viacero takých nejakých vecí,
ktorým sa venujem a to vlastne tak nejak postupne budujem, aby vlastne som nebol vždycky odkazaný na ten Instagram. Škola a využiť. Tak ma zaujíma, že aké školy máš vlastne za sebou, lebo vieš, akože je tu napísané, že vysoká škola, ale väčšina ľudí ani tú vysokú školu nemá, tak ma zaujíma, že tvoje školy všetky. Vieš čo, ja som mal v podstate jednu hlavnú školu, lebo som chodil na 4-ročné a tá 1-4 som bol v Prievidzi a rovno som stadiaľ prešiel na 8-ročné gymnázium v Prievidzi na tej istej škole. Takže 12 rokov som bol v Prievidzi na škole a potom som chvíľu mal ambíciu ísť na vysokú školu. Potom sa mi začalo dariť v tomto, tak som zmenil tú ambíciu na inú vysokú školu, ktorá by mi v tomto mohla pomáhať a po pol roku, po prvom semestri, keď som písal semestrálnu prácu o novodobých médiách, tak som si hovoril, že ty vole, však ja vlastne tie novodobé médiá tak nejak skúmam vlastnoručne, že možno by som o tom nemusel písať a viac sa tomu venovať. Tak som zavolal mamke, 2 týždne sme boli takí, že a vlastne úspešne som kvitol vysokú školu po pol roku a som tu furt. Veľmi ma zaujíma táto otázka v rámci takýchto ľudí, ako si ty, že ako sa dá vlastne zdokonalovať v tom, čo robíš. A v tvojom prípade ma to veľmi zaujíma, že ako sa, lebo ono je veľký rozdiel, keď sa s tebou človek rozpráva mimo kamier a keď sa zapnú kamery, lebo tam to cítiť, že proste, že ako keby, že prepneš a ideš do toho úplne jazyka, ale ako sa ty zdokonaluješ? Tak toto je cítiť? Do keľu. No... Sranda, že je to inak takto cítiť. Ale je, ale v dobrom. Akože presne, že ty keď vidíš a začneme... Som falošný. To som nepovedal. A jaký som, keď sa zapnú kamery? Ja som z toho vždy totiž to nervózny. Toto je možno môj obranný mechanizmus. Možno, ale vieš čo, ty tak prepneš, akože aj ten hlas ty tak posunieš a začneš tak úplne inak, akože gestikulovať, akože rozprávaš tak úplne inak, ale akože nie je zle. Len je to proste, akože je to taký rozdiel. Ty kokos. No, ja by som rád pracoval na svojej autenticite. Čiže bol by som rád, keby sa zapnú kamery a ja som taký, ako keď sa vypnú tie kamery. Ale možno ľudia bez kamier hovoria potichu, vieš. Napríklad. A ono je lepšie spraviť aj tak rukou. No vieš, jedna vec, že jak na sebe pracujem, alebo že toto, čo si sa pýtal, tak podľa mňa pre človeka, ako som ja, že sa snažím udržať relevantným na internete, viac menej s tým, že nič neviem, už je dlhé roky a furt to nejakým spôsobom vychádza, je podľa mňa dôležité to tak nejak sa furt niekam posúvať, tak nejak sa furt zlepšovať a dávať si také jemné ciele, že keď som s tým začal, tak ja som si uvedomoval, že ono toto môže byť krátkodobá záležitosť a pokiaľ nebudem stále nejakým spôsobom prínosom pre tých svojich divákov a sledujúcich, tak ono to rýchlo skončí a pomenie, takže som si povedal, že by som sa chcel zlepšovať vo veciach, čo ma zaujímajú a to vtedy bola napríklad práve reč a vystupovanie na verejnosti, lebo mi to robilo problém a tak nejak celkovo taká socializácia, lebo ja som ti hovoril, že na začiatku som sa dosť hanbil, tak som sa vlastne snažil v tomto zlepšovať. A teraz postupne, keď si myslím, že vlastne ten jazyk už mám lepší a rozprávať viem pekne, tak by som rád na tom staval a tam vlastne prišlo to rádio, že vlastne to mi tak napadlo, že čo by som, že kde sú tí ľudia, ktorých obdivujem na Slovensku a možno odkiaľ vyšli a tam som sa pozeral na toho Saifu, na tú Adelu a hovorím si, že to sú všetci ľudia, čo vyšli z rádií a vlastne ten dar reči a tá vlastne improvizácia, ktorú majú a ten humor, s ktorým vedia pracovať, určite je z veľkej časti dar, ale myslím si, že vlastne tie roky praxe im pomohli tiež, takže som sa začal vlastne obzerať po tých rádiách a po takýchto veciach. A tak nejak stále si akože hľadám veci, ktoré sú mne blízke a bavili by ma a mohol by som v nich byť lepší ako človek a možno by som z toho benefitoval aj takto kariérne. Takže toto je niečo, čo ma môže posunúť. A tá autenticita je niečo, čo by som chcel teraz akože zlepšovať. Vieš, že dokázať sa uvoľniť aj pred tou kamerou natoľko, že sa tam budem cítiť jak doma, lebo vieš, že to je vec, ktorú riešim no to snáď 13 rokov pomaličky a furt som taký, že zapnú sa tie kamery a svetlá som, že trošku ma bolí brucho a mám z toho jemnú úzkosť a občas som taký, že do keľu. Takže toto je niečo, čo by som chcel. Takže nepotešil si ma.
Ale to nebolo vzlom, ale videl som to, ale teraz, keď si začal dlhšie rozprávať, tak ako keby si to zase je to s tebou zaujímavé. Zaujíma ma, aké máš pracovné plány v najbližšej budúcnosti? Alebo niečo musíš mať také, že... Čo ťa čaká? Pracovné? Vieš čo, zhruba 15. januára. Ozaj, už máme nový rok, vlastne ja som novoročný diel. Vyučujem vám. Nový rok. Aby ste mali šťastný krok. Doma lásku, svornosť a všetkého tak nejak akurát a taký hojnosť. No, a moje novoročné plány sú, že akože primárne si udržiavať zdravé telo, zdravý duch, že proste venovať sa športom a nájsť si pri tom všetkom čas na seba a popri tom 15. otvárame pizzerku, 17. možno, toto sú také predbežné odhady ešte decembrové, takže od toho mám veľké očakávania a to bude ešte veľa práce, čím viac sa to bude blížiť. Tak nejak v rovnakom čase vlastne začínam v tom rádiu nejako, keď sa všetko podarí, takže na to sa tiež veľmi teším a do toho by som chcel viac akože celý tento proces zaznamenávať a viac tvoriť, popri tom možno aj práve na ten YouTube, že to je taká moja vízia, uvidíme, že či to vyjde, pretože ten YouTube je taký dlhočíznejší content oproti tomu, čo všetci konzumujeme a čo nás baví, že proste reelska, krátky obsah, takže až tak som trošku upustil od toho takého väčšieho formátu, ale chcel by som sa možno k tomu vrátiť a možno to spraviť tak dospelejšie, pomalšie, lebo predtým som tak nejak tlačil na takú svižnosť a dynamickosť a aby sa furt niečo dialo, nech to proste ľuďom dáva také dopaminové hity, ale teraz mám pocit, že ich je všade dosť a možno by som to robil tak nejak pomalšie, ťahavejšie, ale za to podľa mňa, že hlbšie. Uvidíme. Je ťažké sa presadiť v dnešnej dobe? Tak sme stále na Slovensku a podľa mňa, že na Slovensku sa nie je nikdy ťažké presadiť, že predsa len ten trh je malý a tých tvorcov je málo a kopu je šikovných ľudí, však ten chalanisko, čo tu bol predo mnou, tak Samo, že ja som o ňom doteraz, alebo ešte pred rokom vôbec nevedel a ja som ho vlastne stretol v rádiu, kde som chvíľu robil a na internete, kde som vlastne mi niečo vyskočilo a vlastne šikovný človek v kombinácii s tým algoritmom dokáže sa presadiť, že ja ho teraz vidím všade, tu bol dokonca, čiže to už je podľa mňa že dosť veľké presadenie, keď ty si ho pozveš na rozhovor. Čiže furt to ide, stačí podľa mňa, že tak nejak navnímať, čo mu sa darí na internetoch a dodať do toho kúsok humoru, že ten humor vždycky pôjde. Máš nejaký odkaz možno pre začínajúcich ľudí v rovnakom nejakom obore, aký si mal za sebou ty, že čo by mali robiť? Si by hlavne mali robiť. Že môžeme tu hovoriť všetkým, že nezdávaj to a buď sám sebou a takéto veci, ale že akože čokoľvek, čo budú robiť, tak ono to niekedy trvá. A podľa mňa, že v tejto dobe málo kto si uvedomuje, že to nie je vždy zo dňa na deň alebo z noci na ráno, že vie to tak vlastne vybuchnúť a veľa ľudí sa tak vlastne akože stane známymi, ale málo kto vidí, že je za tým proste niekoľko mesiacov, niekedy rokov práce, kedy si to nikto nevšimol a potom zrazu vybuchli. Že podľa mňa, že nenechať sa odradiť a tak nejak vytrvalo robiť niečo, čo ich baví a potom podľa mňa, že skôr či neskôr by to mohlo prísť. Že? Toto bol Peter Altov. Peťko, ďakujem. A ja ďakujem.